Kde necháte pristáť lietadlo v krajine, v ktorej sa priestor minul? Japonsko odpoveď na túto otázku našlo. Vybudovali medzinárodné letisko Kansai, plávajúcu megastavbu. Dámy a páni, pripútajte si bezpečnostné pásy, vzlietame. Pristaneme na fascinujúcom letisku na ostrove v krajine vychádzajúceho slnka, ktorého osudom je možno znova sa ponoriť naspäť do morských hlbín. Osaka. Staré japonské hlavné mesto a bývalé centrum posledných samurajov. Teraz tu rastie nová generácia, ktorá tancuje podľa vlastných pesničiek a rytmus udávajú moderné bubny. Žije tu 2,6 milióna obyvateľov a ich energia toto miesto posunula na priečku najvýznamnejšieho komerčného a priemyselného centra západného Japonska. No aby Osaka mohla konkurovať svojmu veľkému bratovi Tokiu, musela nájsť spôsob, ako prilákať biznismenov s jenmi vo vrecku. Ale ako na to? Treba vybudovať podstatne väčšie letisko a otvoriť sa svetu. No kde ho presne postaviť, aby hlukom nerušilo obyvateľov a zároveň spĺňalo všetky požiadavky, aké obrovské letisko spĺňať má? Vládni úradníci sa museli popasovať s problémom veľkosti bojovníka Suma. A nezabúdajme na to, že Japonsko je hornatý, husto zaľudnený ostrov, veľký približne ako Kalifornia. Nájsť v oblasti Osaky veľký kus roviny, ako hľadať ihlu v kope sena. Zodpovední sa rozhodli, že hory prenášať nebudú. Vybudujú také letisko, ako ešte nikto predtým. A čo sa teda rozhodli podniknúť? Keď lietadlá nemajú kde pristávať na pevnine, prečo by nemohli pristáť na ďalšom ostrove? No ten ostrov najprv treba vybudovať. V roku 1987 sa v Osakskom zálive začali práce na najväčšom ostrove vytvorenom človekom. 18 metrov pod hladinou. O 7 rokov svetlo sveta uzrelo prvé medzinárodné letisko postavené na vlastnom ostrove. Skutočná oáza pre pilotov. Pred 10 rokmi som letel z Honolulu na Kansai. Pamätám si to ako dnes. Bol som od letiska ešte ďaleko, ale už som ho videl. Bol to fantastický zážitok. Úžasné. Hovoril som si, super. Toto vytvorili ľudia. Ostrov a na ňom pristávacia dráha. Je to ako drahokam v tme. Tie svetlá sú úžasné. Tá nádhera vás uchváti. Pristáva sa naň veľmi príjemne. Leží uprostred mora a tak sa vôbec nemusíte obávať, že by ste pri pristávaní do niečoho narazili. Stačí len pristáť. Medzinárodné letisko Kansai je jedným z najvyťaženejších vzdušných prístavov v Japonsku. Je otvorené 24 hodín denne a týždenne tu odbavia vyše 300 000 cestujúcich. Vďaka svojej jedinečnosti Kansai patrí medzi najväčšie zázraky inžinierstva 20. storočia. Často sa porovnáva s takými megastavbami ako priehrada Hoover Dam alebo Panamský prieplav. Letisko bolo vybudované 5 kilometrov od pobrežia. Rozprestiera sa na 350 hektároch, má tvar obrovského obdĺžníka s rozmermi 4 km x 1200 metrov. Na túto plochu by sa zmestilo celé centrum Osaky. S pevninou ho spája najdlhší dvojposchodový most na svete. Ročne Kansai privíta 55 000 lietadiel. Jedinečný zážitok pre pilotov, ale aj pre pasažierov. Pristátie ako vo vatičke. Keď sme sa približovali, myslel som si, že to bude ako pristávať na lietadlovú loď. Ale bolo to úplne iné. Keď lietadlo začne pristávať, ste stále bližšie a bližšie k vode. Trochu to človeka vystraší. V noci tam nie je veľa svetelných bodov, len svetlá priamo na letisku. Takému letisku hovoríme letisko v čiernej diere. Pri budovaní letiska sa doslova muselo more rozostúpiť a naozaj išlo o projekt biblických rozmerov. Ide o najrozsiahlejšiu verejnú výstavbu 20. storočia. Celkovo stála 15 miliárd amerických dolárov. Na výstavbe sa podielalo vyše 1 milióna robotníkov, ktorí tu odpracovali viac ako 10 miliónov hodín. Mal som pocit, že každý deň bojujeme. Bude sa ten plán dať zrealizovať? Na nákresoch to funguje, ale bude to fungovať aj v praxi?
Stále mi v hlave vírili podobné myšlienky a dosť ma to stresovalo. Myslíte, že toto bolo stresujúce? A čo potom chodiť do práce s helmou a záchrannou vestou? Aby japonskí inžinieri mohli vydláždiť cestu pre rozprávkové pristátia, museli úplne prepísať návod, ako postaviť letisko. Yasuri Harada, plánovač letiska, pri ňom stál od jeho zrodu. Najväčšou výzvou bolo dohliadať na celú výstavbu a dokončiť ju podľa časového harmonogramu. Bolo treba nájsť rovnováhu medzi vytvorením ostrova a výstavbou na povrchu. A keď hovoríme o rovnováhe, nedá nám nespomenúť jeden menší problém. Ako umelý ostrov zvládne všetok ten tlak z hora bez toho, aby sa zrútil na špongiovité morské dno? Nikdy predtým sa nikto ani len nepokúsil vytvoriť taký veľký umelý ostrov tak ďaleko od pobrežia a v takej hĺbke. Mohlo sa tu vyskytnúť viac problémov. Morské dno je pokryté vrstvou veľmi mäkkého bahna. Ak by po dokončení prác začalo usadať, pre letisko by to znamenalo nepríjemnosti. Takže na dne Osakského zálivu je mäkké špongiovité bahno s tendenciou usadať. Nedá sa povedať, že by išlo o sen každého staviteľa pristávacej dráhy. Ako keby ste chceli, aby obrovské 360 tón ťažké lietadlo pristálo na veľkom tanieri tofu. Inžinieri sa teda rozhodli použiť úplne novú techniku vysúšania piesku, ktorá jeho sadanie urýchli tak, že z neho vysaje vodu a tak pripravuje priestor pre základy letiska. No nevysaje táto myšlienka z projektu život? Alebo inžinieri už prepli riadenie na autopilota a už bolo neskoro, aby sa znovu vrátili k rysovacím doskám? Inžinierom sme dôverovali na 100%. Práve oni boli chrbticou celého projektu. Pochybnosti odhodili stranou a prišli s ďalším plánom, ako zabrániť usadaniu. Na vrch nasypali meter alebo 2 zeminy. A takto sa začala 6 rokov trvajúca výstavba. Najprv 11-kilometrovou stenou z betónu ohraničili tvar budúceho ostrova. Môžete si to predstaviť, ako keď okolo bazéna postavíte okraj. Lenže s tým rozdielom, že v prípade betónovej steny je voda zvonku. Potom do ohradeného priestoru vsypete 180 miliónov metrov kubických zeminy. Z takéhoto množstva by sa veľká pyramída v Gize dala vybudovať 70 krát. Za pomoci techniky stavitelia monitorovali a merali vrstvenie. Bolo totiž nesmierne dôležité, aby sa zemina utláčala rovnomerne, aby nedošlo k nerovnomernému sadaniu. Hneď ako ostrov začal vyčnievať z morských vln, zahájili sa práce aj na 2 dôležitých prvkoch letiska. Terminál pre pasažierov sa stal tvrdým orieškom, ktorý sa nedarilo rozlúsknuť ani tým najšikovnejším staviteľom. Musel byť totiž taký ľahký, aby nespôsoboval klesanie ostrova. Ale ktorý ľahký materiál sa dokáže hravo popasovať so všetkými vrtochmi matky prírody, s tajfúnmi či zemetraseniami? A tu do deja vstupuje svetoznámy architekt Renzo Piano. Áno, on postavil aj kontroverzné centrum Pompidou. Viete, tá farebná budova ako keby postavená na ruby. Otázka prístupu. Ak postavíte letisko uprostred mora, ako umožníte obojsmernú premávku zásobovacím autám či dodávkam s batožinou? Odpoveď sa volala most Skygate, brána k nebesiam. Robotníci za pomoci plávajúcich žeriavov stavali piliere jeden po druhom, potom ich spájali cementom ako diely obrovskej stavebnice. Dnes je tento most najdlhší dvojposchodový priehradový most na svete. Meria 3750 metrov. Na vrchnej časti po ňom vedie 6 prúdov cesty, pod ňou 2 železničné trate. Nachádza sa v akurát takej výške, aby pod ním mohli bez problémov preplávať lode, ale dostatočne nízko na to, aby nad ním mohli prelietavať lietadlá. Po dlhých 7 rokoch vrtania, sypania a budovania 4. septembra 1994 toto aerodynamické letisko konečne otvorilo svoje brány. A len v prvom mesiaci ho navštívilo 10 000 ľudí za deň. Neleteli nikam, len sa chceli zblízka pozrieť na sen, ktorý sa stal skutočnosťou. Nemohli sme sa dočkať momentu, kedy si budeme istí, že všetko naozaj funguje. Keď tu pristál prvý let a videl som, že všetko ide ako po masle,
Bol som šťastný. Milión robotníkov, 200 miliónov tón materiálu, 10 miliónov hodín tvrdej práce. Dobili more, otvorili brány do neba a čakali na svetlú budúcnosť. Pred týmto letiskom skladám klobúk dolu. Piloti síce Kansai s úctou obdivujú, no veľké jumbojety nemôžu pristať na dráhe, ktorá by sa pod ich váhou potopila. V prvom roku prevádzky letisko Kansai splnilo svoj sľub a stalo sa novou vstupnou bránou do Ázie. Služby ponúkalo 100 000 cestujúcich a tí s úžasom obdivovali odvahu inžinierov. Obdivujem, ako to stavali. Najprv vytvoriť ostrov a potom na ňom postaviť takúto úžasnú konštrukciu. Musela to byť obrovská logistická výzva. No keď sa konečne stavebný prach z tohto velikánskeho projektu usadil, začalo sa šuškať, že sa dá aj niečo iné. Vraj letisko klesá a potopí sa do mora. A klesá podstatne rýchlejšie, ako plánovači rátali. Počas výstavby to vyzeralo tak, že vysušenie piesku bude stačiť na to, aby sa posilnila prvá vrstva mäkkého bahna, ktorá mohla spôsobovať klesanie ostrova. No problémom sa stala hĺbšia vrstva. Tú vysušiť nemohli. Táto hĺbšia vrstva sa nazýva dilúvium. Keďže neexistovali žiadne oficiálne prieskumy o tom, ako sa táto vrstva ukladá na morskom dne, inžinieri rozmer klesania museli určovať odhadom. V roku 1999 pri oslavách 5. narodenín letiska bolo už všetkým jasné, že odhadovanie asi tá najlepšia technika nebola. Celý ostrov klesol o 8 metrov, čím letisko ostarlo o 40 rokov skôr, ako sa plánovalo. Zodpovední museli riešiť dve hlavné otázky. Bude ostrov klesať ďalej, alebo už nie? A čo ten pohyb dole znamená pre stavbu hore? Hlboko v útrobách technologicky prepracovaného terminálu leží úplne jednoduché riešenie, ktoré pomáha vyhrať boj proti matke prírode a neúprosnému zubu času. Aby stavba nepraskla vo švíkoch a nepodľahla tlaku spôsobenému nerovnomerným sadaním ostrova, inžinieri rozhodli, že ju budú dvíhať pomocou 900 podporných stĺpov. Naozaj jednoduchý systém. Funguje podobne, ako keď na aute meníte koleso. V strede každého stĺpu sa nachádza počítačový systém. Pri posune ostrova systém signalizuje, ktorú časť je potrebné nadvihnúť a okamžite sa tam dostavia technici. Potom sa hydraulické hevery, ktoré dokážu zdvihnúť až 300 tón, vložia medzi podlahu a konkrétny stĺp. Tento sa nadvihne a podeň sa vsunú kovové platne, jedna po druhej, a horné poschodia sa znovu posunú na pôvodnú úroveň. V skutku chúlostivá hra na rovnováhu. Funguje, ako keď pod kývajúci sa stôl zasuniete škatulku zápaliek, aby sa vám nevylialo saké. Keď sa tento zákrok skončí, najspodnejšie poschodie zostane na tej istej úrovni, prvé poschodie sa však posunie vyššie. Ale ak posuniete vyššie strechu na budove vážiacej 2,7 miliónov tón, veci na najnižšom poschodí začnú vyzerať trochu zvláštne. Napríklad steny z prvého poschodia sú dvojité. Keď sa poschodie dvíha, steny sa dvíhajú a rastú s ním. Na najnižšom poschodí boli potrubia klimatizácie nainštalované na strop, teda nie na zem, aby sa pri raste budovy nepoškodili káble a hadice. A k úschodom na prvom poschodí sa občas pridá nejaký ten ďalší schodík. Pasažieri si pravdepodobne prítomnosť kovových platní pod každým eskalátorom ani nevšimli. Aspoň sa pri klesaní ostrova nepotknú. Ale ako dlho terminál ešte vydrží takéto nafukovanie priečiace sa zákonom gravitácie? Ak celý ostrov klesá, nemôže sa stať, že pri najbližšom tajfúne ho vlny zmietnú do hlbín. Podľa zodpovedných sa usadanie pôdy značne spomaľuje. Tým pádom sa nerovnomerné klesanie tiež neobjavuje už tak často.
Inžinieri dokonca tvrdia, že klesanie sa spomalilo iba na 5 cm za rok. V čase výstavby ostrov toľko klesol len za 1 mesiac. Myslím, že sme problém vyriešili. Pravdu nám ale ukáže až čas. Letisko sa teda bez boja nevzdá, aj keď Sir Isaac Newton hrozí prstom. Ale ak sa problém nevyrieši a ostrov bude klesať aj naďalej, nechajme už terminál terminálom. Čo bude s pristávacou dráhou? Bez nej by letisko neexistovalo. Táto časť sa dá rovnomerne, takže klesá celá dráha. Ale kým je rovná, vôbec to neprekáža. Klesá rovnomerne pod tým istým uhlom. Na tom záleží. Vôbec to teda nevadí. Neklesá tak veľmi rýchlo. Kým sa táto dráha potopí, určite budú mať postavenú už druhú. A tajomstvo je vonku. Inžinieri letiska Kansai sú si takí istí svojim triumfom nad oceánom, že začali budovať druhý ostrov s ďalšou pristávacou dráhou. No kým sa tento ostrov stane skutočnosťou, čo si pasažieri myslia o tom, že lietadlo, v ktorom sedia pristávacia dráha, uteká pod nohami? Japonským staviteľom môžeme plne dôverovať. Majú všetko pod kontrolou. Máme obavy zo zemetrasení, ale všetko tu vraj bolo navrhnuté tak, aby pri takejto prírodnej katastrofe nedošlo k závažnejším škodám. V podstate má pravdu. Ako keby nestačilo, že je letisko postavené na roztrasenom dne. Nachádza sa uprostred vrtošivej krútňavy prírodných živlov nazývanej Pacifický ohnivý kruh. Zúria tu zemetrasenia, tsunami a planéta tu predvádza svoje najhoršie počasie. V Japonsku zemetrasenia a tajfúny mávame často a tak sme pri projektovaní letiska s nimi samozrejme rátali. V roku 1995 letisko bolo v prevádzke ešte len 15 mesiacov, zemetrasenie o sile 7,2 Richterovej stupnice zasiahlo nedaleké mesto Kobe. Epicentrum sa nachádzalo len 29 km od ostrova. Ani jedno sklo sa nerozbilo. Objavilo sa síce niekoľko prasklín, no k žiadnemu závažnejšiemu poškodeniu nedošlo. Kobe úplne zničilo. Terminál Kansai vďaka svojej premyslenej modernej štruktúre zemetraseniu odolal. A možno tak kritikom dokázal, že všetká tá príprava pôdy a prípravné práce budú stačiť na to, aby sa klesanie ostrova udržalo pod kontrolou. Matka príroda zase zauradovala svojím zvláštnym spôsobom a umožnila letisku čeliť budúcnosti s hlavou zdvihnutou vysoko do oblakov. V momente, keď sa kolesá vášho lietadla dotknú pristávacej plochy a začnete rolovať, získate predstavu o tom, koľko ľudí pracuje na tom, aby sa letisko udržalo nad vodou. Žiadny človek sa bez pomoci a opatery nezaobíde. A v prípade letiska tomu nie je inak. Aby všetko prebiehalo hladko a bezpečne, treba tu zamestnávať dostatočný počet ľudí. Vďaka svojej polohe uprostred oceánu ostrov musí byť úplne sebestačný s infraštruktúrou, na akú ste zvyknutí skôr v meste ako na letisku. Každý deň sa v tejto plávajúcej metropole nakopia tisíce pasažierov a stávajú sa súčasťou celodennej dopravnej špičky. Z centra Osaky je to pekný kus cesty, ale je sa tu na čo pozerať. No keďže všetky cesty do Kansai nevedú, teda existuje len jedna, plánovači navrhli sieť hromadnej dopravy, aby sa sem mohli dostať pasažieri a zamestnanci z celého západného Japonska. Takáto preprava je splnením sna každého, kto musí cestovať za prácou. Futuristické vlaky ako Nankai Rapido vás do Osaky prepravia za niekoľko minút a cestujete štýlovo. Japonské metro má niekoľko zastávok pre zamestnancov na letisku.
Vysokorýchlostné trajekty pasažierov z Koby prepravujú po mori. A nezabúdajme na luxusné taxíky a vyše 20 limuzínových autobusových liniek. Je to veľmi praktické. Vždy, keď sa sem chcem dostať z Kobe, používam letiskové limuzíny. Dohľad nad premávkou vykonáva moderné centrum pre dopravu vyzbrojené vyše 40 kontrolnými kamerami. Tieto všade prítomné oči príslušníkom umožňujú monitorovať a riadiť všetky situácie, od dopravných zápch po nehody. No kontrola ciest na Kansai je len kvapkou v mori v porovnaní s prácou pri ochrane všetkých vodných ciest. Letisko Kansai obklopuje otvorené more vedúce priamo do Tichého oceánu. Preto je nevyhnutné, aby si letisko na pomoc zavolalo väčšie kalibre. Japonská pobrežná hliadka tu preto stráži vodne v noci. Na letisku majú vlastné stanovisko, prehľadávajú a zachraňujú lode a vždy si pekne posvietia na premávku v Osakskom zálive. Oblasť okolo letiska sa nachádza v strede pravidelnej trasy rybárskych lodí. Plavia sa tu aj člny s turistami. Ak zaregistrujeme nejakú podozrivú loď, okamžite sa k nej priblížime a cez megafón posádke položíme zo pár otázok. V dobe teroristických útokov na lietadlá sa pre pobrežnú hliadku ochrana morských ciest stala prioritou číslo 1. 11. september bola strašná tragédia. Od tejto katastrofy sme zostrili opatrenia proti možným teroristickým útokom. Ale bližšie informácie vám podať nesmiem. Pobrežná hliadka chráni letisko a jeho vzácny náklad zo strany mora. Nie sú však jedinými strážcami. Každý 1 centimeter pristávacej plochy a terminálu sleduje systém bezpečnostných kamier. A každé lietadlo stráži špeciálna bezpečnostná služba. Na pristávacej ploche je nainštalovaná sieť ultrafialového svetla, ktorá celú oblasť sleduje neviditeľným okom. Ak dôjde k narušeniu lúča, okamžite sa zalarmuje bezpečnostná služba a začne vyšetrovať príčiny incidentu. Z kontrolnej veže týčiacej sa nad pristávacou plochou sa dispečeri starajú o to, aby aj nebo nad letiskom bolo bezpečné. Majú výhľad na všetky strany a dokonale vidia, čo sa deje pod nimi i nad nimi. Kontrolná väža bola navrhnutá tak, aby sme z vrchu videli presne, kde sa ktoré lietadlo na dráhe nachádza. A aby sa nič nestratilo medzi riadkami, dispečeri komunikujú s pilotmi zo všetkých kútov sveta a bezpečne ich prevedú všetkými možnými strasťami. Ich štatistiky hovoria sami za seba. Za 10 rokov prevádzky sa stala len jedna nehoda. Aj to len menšia. Áno, jedna nehoda. Lietadlo pristálo mimo dráhy a potom tam bolo ešte 5 alebo 6 hodín. Letisko sme museli uzavrieť. Neznamená to však, že si tu svoj podiel vzrušenia neužijú. Pretože tu existuje niečo, s čím si ani ten najlepší dispečer neporadí. Na mysli máme vrtkavosť počasia. Na oblasť Kansaju sa každoročne vrhnú obrovské tropické tajfúny, ktoré vytvárajú vetry o rýchlosti až 300 km za hodinu a so sebou prinášajú ničiace vlny. Nie najpríjemnejšia situácia pre potápajúce sa letisko obklopené morom. Kapitán Jeff Linder si spomína na jedno stretnutie so strašnou búrkou na Kansai. Pristáli sme, ale už pri dosadaní sme cítili, že sa schyľuje k búrke. Rýchlosť vetra prudko narastala, ručička barometra klesala. Vedeli sme, že sa chystá prietrž mračien. A kým sme nasadali do autobusu, prišli na letisko a odviezli sa do hotela, začala sa na Kansai búrka a strašný vietor fúkal celé hodiny.
Vtedy mali pristáť aj iné lietadlá našej spoločnosti, ale niektoré sa museli otočiť. Letisko bolo kvôli počasiu uzavreté niekoľko hodín. Aby dispečeri hladko z takýchto situácií vykorčulovali, na pomoc im prichádzajú ich susedia, pracovníci Japonského meteorologického ústavu, ktorí počasie sledujú 24 hodín denne. Jedným z nich je Toshifumi Tsutsumi. Pozorujeme počasie a potom pomocou našich zariadení informácie posielame kontrolnej veži. A dispečeri potom lietadlá nasmerujú na základe dát od nás. Letiskoví meteorológovia počasie sledujú vizuálne a spoliehajú sa na citlivé monitorovacie zariadenia, ktoré dáta o poveternostných podmienkach aktualizujú každú polhodinu. A toto je mimoriadne dôležité hlavne, keď musíte zápasiť s nepriaznivým počasím. Kapitán spoločnosti United Airlines Richard Earhart pravidelne lieta na Kansai. Striedajú sa tu najrôznejšie vetry. Keď sme pristávali, z pravého krídla sme mali vietor možno 20 uzlov. A pri kokpite takých 8 až 10 uzlov a pri chvoste sa jeho rýchlosť zmenila na 19 uzlov. Meniace sa vetry pilotom vždy dajú pekne zabrať a ani dispečeri nezaháľajú. Počasiu sa tu pripisuje veľká dôležitosť, rovnako ako bezpečnosti. A každý s hrdosťou plní úlohu kolieska v tomto fantastickom stroji. Od dispečerov po údržbárov po vrchu dráhy. Ak si letisko predstavíte ako naozajstné mesto na mori, potom jeho najlákavejšou atrakciou je jeho 300-metrová rohožka, pristávacia dráha, ktorá denne priláka približne 150 lietadiel. A jej údržba je pre život letiska nesmierne dôležitá. Jeden výtlk alebo nefungujúce svetlo a na biznis sa môže zabudnúť. No nájsť si čas na údržbu pristávacej dráhy vyťaženej 24 hodín denne nepatrí medzi najjednoduchšie úlohy. Údržbári preto pracujú v noci medzi jednotlivými letmi. V tme nefungujúcu žiarovku zbadáte skôr. Medzeru medzi 5000 žiariacimi bodmi osvetľujúcimi dráhu. Mesačný účet za osvetlenie celého ostrova sa pohybuje vo výške približne 37 000 amerických dolárov. Ale s elektrinou tu problémy nikdy nie sú. Letisko má vlastnú elektráreň, ktorá sa stará o to, aby nikto po tme neostal. A keď sa už bavíme o energiách, zásobovanie palivom patrí medzi ďalšie dôležité potreby každého letiska. V prípade letiska uprostred mora sa táto otázka stala zaujímavou výzvou. A fakt, že Kansai je ostrov, prišiel relatívne vhod. Nedaleko dráhy sa nachádza centrum pre skladovanie paliva. Priplávajú sem 4000-tonové tankery, zaparkujú a svoj náklad vypumpujú. Centrum má k dispozícii 4 móla, kde lode môžu zakotviť a vykladať. Odtiaľ sa potom letecké palivo transportuje cez celý ostrov do obrovských nádrží. Obsahujú vždy toľko paliva, že by stačilo na zásobovanie lietadiel celých 7 dní. Všetci vieme, že narábanie s palivom môže byť dosť výbušnou záležitosťou, hlavne vtedy, keď potrubia umiestnite pod potápajúci sa ostrov. No tým pre riadenie paliva myslel na bezpečnosť hneď od začiatku. V plánoch zohľadnili klesanie ostrova i občasné zemetrasenia a navrhli špeciálne potrubie vedené v tvare vln s flexibilnými klbmi, aby sa v prípade pohybu ostrova predišlo jeho roztrhnutiu a úniku paliva. Systém je praktický a bezpečný. Takto sa tu starajú o prísun. Ale ako je to s odsunom? Som riaditeľom zariadenia, ktoré tu voláme Centrum čistoty. Toto kansajské centrum pre likvidáciu odpadu je unikátne zariadenie, ktoré sa stará o odstránenie všetkého odpadu z lietadiel a z terminálu. Ekologicky a tak, že sa všetko leskne. Dohliadame na prácu centra. Jednou z našich úloh je minimalizovať objem odpadu. Snažíme sa recyklovať všetko, čo sa dá. Ďalej medzi naše zodpovednosti patrí prečistenie spalín predtým, než ich emitujeme. Logické. Ostrov postavený na recyklovanom materiáli sa zasadzuje o recykláciu ďalej.
Všetky tieto zariadenia a centrá navzájom spolupracujú a hladko spolu fungujú ako naolejované kolieska motora, ktorý Kansai poháňa do druhej dekády poskytovania služieb. Na Kansai sa pristáva príjemne. Nie je také hektické a rušné ako napríklad Frankfurt alebo Londýn. Dali si na ňom záležať. Cestovanie lietadlom mnohí vnímajú ako nepríjemný zážitok. Nemáme na mysli len samotný let, ale všetko okolo toho. Ťahať sa s ťažkými kuframi, revúce deti, dlhé rady, ešte dlhšie rady. Ste už unavení a to ešte ani nesedíte v lietadle. A to nespomíname ani strach z možného teroristického útoku či zo SARS. No japonská kultúra, typická pre svoju slušnosť a vyhýbanie sa konfliktom, našla spôsob, ako cestujúcim pomôcť vyrovnať sa s emocionálnym stresom. Pri navrhovaní letiska sa naozaj nezabudlo na nič. Pod touto strechou sa celý svet môže pozrieť, ako sa zmysel Japoncov pre krásu a vynaliezavosť snúbi s plastovými stoličkami. Veľmi moderný dizajn. A nájdete tu aj prvky japonskej kultúry, ako napríklad konštrukciu, ktorá pripomína origami. Je to zaujímavé. Vzdušný dizajn terminálu sa opisuje ako architektonický zázrak, ako šetriť priestorom. Prílety a odlety sa zmestili na 4 poschodia. A nie je žiadnym tajomstvom, že ľudia hlavný vchod prezývajú kaňon. Meria 300 metrov, výška je 30 metrov. Keď tam stojíte, vidíte v podstate všetko. Od podlahy po strop. Je to výnimočná budova. Všetko je tu výborne zorganizované. Obslužné pulty sú zoradené podľa abecedy. Všetko nájdete veľmi jednoducho. Vidíte z jedného konca na druhý. A aby sa ľudia mohli k svojmu cieľu dostať rýchlejšie, pomáha im 88 eskalátorov a 92 výťahov. Cesta od každého lietadla k príslušnému gateu letiskovým autobusom trvá len 90 sekúnd. Teraz pred letom už nemusíte trénovať ako na maratón. Ďalším unikátom terminálu je 5000 okien z prednej strany. Obrovská miestnosť s výhľadom a inteligentným dizajnom. Všetky okná držia flexibilné kĺby, aby sa sklo neporozbíjalo, keď sa naň rozhodne zaklopať matka príroda. To samozrejme znamená, že musíte zamestnať celú armádu ľudí zodpovedných za to, aby sa tu všetko lesklo. Na Kansai totiž čistotu berú veľmi vážne. Na tomto ultramodernom letisku nájdete aj niečo staré, čo sa znovu stáva novým v čase, keď samoobsluha prevzala žezlo nad službami. Tu vám pri problémoch ochotne poradia ľudia z mesa a kostí. Toto sú pracovníci informácií, tzv. iPels. Služby vždy s úsmevom poskytujú 24 hodín denne. Všetci sú tu veľmi príjemní a urobia všetko preto, aby vám pomohli s orientáciou. V krajine, kde dokážu vyrábať televízory veľkosti zápalkovej škatulky, nájdete technológie na každom kroku aj na letisku. Celý terminál je pripojený na sieť, takže tu môžete pracovať s počítačom a navyše sa vôbec nemusíte báť, že by sa vaša batožina omylom dostala na opačný kút zemegule. Kansai sa píši jedným z najvyspelejších systémov obhospodarovania batožiny na svete. Cez stredisko denne prechádza približne 10 000 kufrov. A keďže má terminál 4 poschodia, Japonci pri tomto systéme museli siahnuť po kreativite. Ultramoderný špirálovitý systém transportovania batožín pomáha šetriť drahocenným miestom. Ako sa vaše kufre hadia po tomto točenom bežiacom páse širokom takmer 6 metrov, vypľúvajú ich špeciálne 3D tácky a potom ich rozdeľujú podľa destinácie. Počas celého procesu sa batožina monitoruje.
Je označená elektronickými výsačkami a neunikne pozornému oku kamier. Tu sa vám kufor nestratí. V kontrolnom centre počítače identifikujú problematické kúsky. Ak sa odtrhne koliesko alebo sa niekde zasekne preplnená batožina, zasvieti červená kontrolka a technici okamžite bežia na pomoc. Ak cestujete s takýmto mimoriadne vzácnym nákladom, pozrite sa na jedno z najnovších rozšírení služieb zákazníkovi na letisku. Na Kansai sa často objavujú aj štvornohí klienti a ich páni si želali, aby ich mohli nechať na bezpečnom mieste, kde bude o nich dobre postarané, kým sa vrátia. Zákazníci sa cítia hneď lepšie, keď sa stretnú s našimi pracovníkmi. Môžu spokojne odletieť, lebo vedia, že ich miláčikovia sú v dobrých rukách. Hotel pre zvieratá Kanku funguje ešte len niekoľko mesiacov, no už teraz si tu miesto musíte zarezervovať niekoľko týždňov dopredu. Tu totiž vášho psa nielen krmia, kúpu, skrášľujú a chodia s ním cvičiť. Nie, tu ho aj nahrávajú. Trénerka psov a manažérka hotela Kaori Inaharová vám to vysvetlí. V každej miestnosti je kamera napojená na mobilný telefón. Klient si linku môže prenajať a kedykoľvek sa pozrieť, čo jeho miláčik práve robí. Stačí vytočiť číslo a okamžite vidíte, ako si vaše zlatíčko užíva svoju dovolenku. Občas sa dokonca stáva, že niektoré zvieratá od nás ani nechcú ísť domov. Nám to pohľadí dušu, lebo vieme, že im u nás bolo dobre. Typická silueta terminálu naznačuje zážitok z cestovania. Letisko uprostred ostrova je druhá pristávacia dráha a zodpovední dúfajú, že sa tu pilotom z celého sveta bude páčiť ešte viac. V roku 2004 medzinárodné letisko Kansai oslávilo svoje 10. výročie pozície novej brány Japonska zo strany Pacifiku, vítajúcej cestujúcich z celého sveta. A hoci je 10 rokov v porovnaní so staršími bratmi ako londýnsky Heathrow alebo letisko JFK stále len dojčenským vekom, Kansai už zažíva isté rastové bolesti. Trochu predčasne. Všetky prílety a odlety sú na jednej dráhe, čo občas spôsobuje zdržania. No keď postavíme druhú, jednu z nich budeme používať výlučne na pristávania. Porovnávanie s inými medzinárodnými letiskami a obavy z meškaní zodpovedných na Kansai presvedčili, že ak chcú v regióne ostať konkurenciaschopní, musia postaviť druhú dráhu. Prvá dráha sa ešte ani nezabehla a už začali riešiť isté problémy, ktoré vyplávali na povrch. Čo ak by na dráhe došlo k nejakej nehode? Museli by sme ju uzavrieť a letisko bez nej fungovať nemôže. Máte pred sebou posledných 8 kilometrov. Lietadlo pred vami dosadá, zrazu sa mu niečo stane s kolesom a nemôže z dráhy odísť. Vy ste vo vzduchu 600 metrov nad letiskom a hovoríte si, a čo teraz? Tu pristáť nemôžem. Aké mám možnosti? Z pohľadu pilota by nová dráha predstavovala prínos. Bolo by lepšie mať tu dve, ako je to na väčšine iných dôležitých letísk. Jednoduchá matematika. Ak zdvojnásobíte počet dráh, zdvojnásobíte aj počet letov. Ak na letisku za hodinu pristane 60 lietadiel namiesto súčasných 30, zdvojnásobia sa aj výnosy, čo je tiež dôležité, pretože účty za výstavbu prvej dráhy je ešte potrebné zaplatiť. Nebolo nad čím váhať. Druhá dráha bola otázkou prežitia. Myslím si, že v budúcnosti dopyt po medzinárodných letoch ešte vzrastie. Aby sme boli schopní naň reagovať, potrebujeme dve dráhy. A tak sa znovu dostávame na začiatok. Déjà vu. Nová dráha si totiž vyžadovala nový ostrov. Preto sa v júli 1999 v Osakskom zálive opäť začala výstavba. Ide o projekt Fáza 2. Predpokladá sa, že do prevádzky sa spustí v roku 2007. V plánoch sa ráta s dráhou o 500 metrov dlhšou ako prvá, aby na nej mohli pohodlne pristávať a odlietať z nej aj najväčšie jumbojety. Nový ostrov sa nachádza len 200 metrov od starého. Tento raz boli stavitelia už ostrieľanejší. Mohli čerpať zo skúseností z výstavby prvej dráhy.
Ale napriek všetkým skúsenostiam nový ostrov načrtol nové problémy. Poprvé sa ostrov staval ešte ďalej od pevniny. Po druhé, hĺbšie more znamenalo, že dno bude ešte mäkšie, čo by naznačovalo, že nový ostrov klesne o 6 metrov hĺbšie ako jeho brat. A čo ak bude mať dodatočná váha druhého ostrova vplyv na prvý a ten znovu začne rýchlejšie klesať? Napadlo nám, že by sme ho mali postaviť 200 metrov od prvého, aby sa starší pod váhou druhého nezačal potápať. Jednu z najväčších víziev pri budovaní prvého ostrova predstavovala rovnomerná distribúcia zeminy. Taktika trošku tam a menej tam by mohla spôsobiť jeho nerovnomerné sadanie. A druhý ostrov mal byť ešte väčší. Určite nikomu netreba vysvetľovať, že 250 miliónov metrov kubických výplne hračka nebude. No za posledných 12 rokov, odkedy prvá loď vysypala materiál na stavenisko, technológia pokročila. Dnes už sypanie výplne vďaka satelitom nie je hrou hádaj ako kedysi, keď sa používali len rádiové vlny. Každého pol metra nasypanej zeminy sa valcuje ťažkou technikou vybavenou systémom GPS, ktorý monitoruje miesto a výšku. Obsluha na týchto špeciálnych počítačom vybavených štvorkolkách všetko kontroluje a okamžite vie povedať, či sa pracuje na správnom mieste, alebo sa treba posunúť. Kedysi sme robili merania pre plánovanie procesu sypania výplne fyzicky. No nová satelitná technológia nám ponúkla väčšiu presnosť a precíznosť. Ale ani tá najpresnejšia technológia nezabránila matke prírode, aby do procesu zasahovala a všetko spomaľovala. Všetkým dokazovala, že musia mať rešpekt pred všetkými druhmi letov. Výstavba na niekoľkých úsekoch fázy 2 sa musela dočasne pozastaviť, pretože migrujúce vtáky druhu koahisashi sa rozhodli, že si tu oddychnú pri svojom lete do Austrálie a znesú tu vajíčka. Zo stavbárov si ťažkú hlavu nerobili. Kansai zastáva politiku rešpektovania životného prostredia, preto sa zodpovední rozhodli, že niečo tak vzácne nemôže padnúť za obeť plánom výstavby. Preto počkali, kým sa vajíčka vyliahnu a nová generácia odletí. Až potom dokončili tento úsek. Tieto ďalekohľady neboli vyrobené na pozorovanie vtákov, ale na niečo úplne nové spojené s fázou 2. Toto je nové centrum bezpečnosti na mori, ktoré sleduje, ako sa stavbárske lode delia o priestor s rybárskymi a turistickými plavidlami. Ide o akési centrum kontroly zhustenej premávky na mori. Riaditeľom centra je Hiroshi Akana. Ich úloha znie zodpovedne. Starajú sa o bezpečnosť stavebných lodí od svitu do mrku. V noci sa zemina nenasýpa, ale my pracujeme 24 hodín denne. Existujú tu totiž oblasti blízko stavby, ktoré pre iné plavidlá môžu byť veľmi nebezpečné. Akanov tým túto úlohu bude plniť do roku 2007, kým sa dráha nedostavia. Potom bremeno obáv zo zlého počasia či z toho, že nejaká rybárska loď stroskotá na novej dráhe, prevezme oddelenie riadenia letiska. Letisko by sa nemalo zamotať do žiadnej nehody. Pri nadšení z výstavby novej dráhy by sa veľmi ľahko dalo zabudnúť na to, že stavenisko sa nachádza len 200 metrov od pristávacích obrovských lietadiel plných pasažierov, čo mimochodom prináša ďalšiu výzvu pre inžinierov. Ako majú ostrovy prepojiť, keď každý klesá inou rýchlosťou? Keď otvoríme druhú dráhu, lietadlá by mali byť schopné prejsť z jednej na druhú. Možno tam bude nejaký sklon, ale prepojenie bude v každom prípade možné. Nový ostrov bude aj po sprevádzkovaní ďalej klesať, ale napokon by sa mal dostať na rovnakú úroveň ako prvý ostrov. Rozhodnutie o rozšírení Kansaja padlo v čase ekonomicky svetlejších dní a dávno pred technologickým spomalením v USA. Získať kapitál na rozšírenie a pritom stále splácať dlhy za prvý ostrov bolo možno ťažšie ako celá výstavba. Pridajte k tomu ešte krízu leteckej dopravy po 11. septembri a obavy ľudí cestovať do Ázie spojené so SARS. Po dokončení ostrova by sme chceli začať s výstavbou terminálu, ale biznis sa nezlepšil, takže máme problémy s rozpočtom.
Financovanie fázy 2 je teda v oblakoch. Experti čakajú na zvýšenie počtu pasažierov a my sa pýtame, nedrží sa Kansai príliš krčovito hollywoodského sna? Ak to postavíme, ľudia prídu? Väčšie letecké spoločnosti ako United pridávajú ďalšie lety na Kansai. No niektoré medzinárodné spoločnosti uvažujú nad zrušením letov sem. Kansai si od nich žiada druhé najvyššie poplatky za pristátie na svete. Až $7,500 za jeden Boeing 747, čo predstavuje 5-násobok ceny za pristátie na medzinárodnom letisku v Los Angeles. Nešťastná dilema finančne sužovanej leteckej sféry. Tieto poplatky neodzrkadľujú len počet letov, ale aj hodnotu letiska. A cena letiska Kansai je nad zlato. Dopravcovia teda nemajú na výber. Náklady musia preniesť na cestujúcich, inak by boli nútení pristávať len na lacnejších letiskách. O 20 rokov, keď sa zvýši dopyt a bude sem lietať viac lietadiel, bude Kansai jedným z najfantastickejších letísk. Ale nespoliehajú sa len na osobné lietadlá. Kansai sa bude snažiť udržať nad vodou aj vďaka nákladnej leteckej doprave. Fantastický nápad. Tento región sa stal Mekkou pre oblasť prepravy. Minulý rok sa cez Kansai prepravilo 800,000 tón leteckého nákladu. Letisko sa nachádza na ostrove, čo je veľmi výhodné pre obrovské nákladné lode, ktoré tu môžu zakotviť a vyložiť tovar. Kansai je preto atraktívnym cieľom aj pre prepravné agentúry, ako napríklad FedEx alebo UPS, ktoré importujú a exportujú všetko od elektroniky po vajíčka. Kansai musí čeliť konkurencii dvoch nových letísk v centrálnom Japonsku a Kobe. Letisko v Kobe vidíte cez záliv. Ľudia, ktorí sa vydali na túto odvážnu cestu, aj napriek všetkým výzvam zostávajú neoblomní vo svojom presvedčení, že medzinárodné letisko Kansai sa vznesie k výšinám. Myslím si, že o 20-30 rokov ľudia naše úsilie ocenia a budú si vážiť kus práce, ktorý sme do neho vložili. S postupom času tvorcovia letiska dúfajú, že nezískajú podobný rozmer slávy ako stavitelia šikmej veže v Pise. Úspešne prevádzkujeme letisko na ostrove, ktorý vytvoril človek. Mal by to vedieť celý svet. Za posledné roky som bol asi v 30 krajinách. A toto je jedno z najfascinujúcejších letísk. Napriek nadšeniu pasažierov, ktorí si nevedia vynachváliť zázraky japonských inžinierov, si však musíme položiť jednu otázku. Neklesá Kansai príliš pod váhou problémov a nepotopí sa pod bremenom obrovských dlhov a zlej ekonomickej situácie? Odpoveď nám dá až čas.